Spolupráca Malokarpatskej knižnice v Pezinku s kanisterapeutmi priniesla podujatie Labkov na knihe. 29. novembra nielenže deti čítali psom, ale dozvedeli sa aj veľa zaujímavých informácií o týchto štvornohých zvieratách. Je to niečo nové, hlavne u nás na detskom oddelení, kedy môžeme ukázať, že napríklad nielen pri knihe si dieťa môže oddychnúť, alebo keď ho naozaj dobrá knižka zaujme, tak sa môže sústrediť aj na čítanie a upokojiť sa. Tak takisto, že aj pri psovi a pri čítaní prichádzajú podobné pocity, že tiež sa upokojí, je uvoľnenejší a má viac času napríklad na relax alebo len tak sedieť a oddychovať. Hnedými a snehobielými škvrnami. Jej jantarové oči rozžialili tvár každého, kto sa do nich pozrel. Dedinčania v Greenalbridge hovorili, že najkrajšiu koliu v živote nevideli. Za čítanie sa psi deťom odmenili a ukázali im rôzne cviky a triky. Kanisterapeutický výcvik trvá približne rok. Dôležité je, aby samotný pes inklinoval k ľuďom a tešil sa z ich kontaktu. Terapeutický psík musí dokázať fungovať v prostrediach veľmi rôznorodých. Takisto musí zvládnuť, napríklad len spomeniem polohovanie, čo je metóda liečby, pri ktorej prikladáme psa na konkrétne miesto na tele pacienta. A toto polohovanie samé o sebe je veľmi neprirodzená aktivita pre psa. To znamená, že ten psík si zvyká na to, aby dokázal spraviť veci, ktoré štandardne by nikdy neurobil, ale my ich potrebujeme k tomu samotnému výkonu. Kanisterapeuti sa stretli už aj s tým, že museli naučiť psa mnohé nezvyčajné veci. Mali sme psíka, ktorého sme kvôli terapii museli naučiť skákať na trampolíne. Ďalší zase musel vedieť jazdiť na skateboarde. Čiže ono je to vždycky veľmi individuálne, čo ten daný pes sa musí naučiť, čo musí ovládať. No a v neposlednom rade to závisí aj od konkrétneho klienta. Nevšedné podujatie v Pezinskej knižnici sa stretlo s kladným ohlasom už po druhýkrát. Deti sa aktívne zapájali počas celého popoludnia. Radosť zo stretnutia mali aj samotné psy. Najbližšie 6. decembra sa v rámci projektu Celé Slovensko čítať deťom v Malokarpatskej knižnici otvoria viaceré knihy.